Exponát sa ti páči najviac a prečo? Ktorý exponát? Ťažké povedať, ale veľmi sa mi páčil. Na spodnom poschodí bola taká nejaká elektrická vec, ktorá sa stlačila. Bol tam taký pekný prúd, to sa mi veľmi páčilo. Tiež sa mi na dolnom poschodí páčil tá časť, čo sa dá hrajkať. Najmä to veľké kružiace koleso, ktoré ťahalo jablčka hore. A veľmi pekné boli tiež také tie malé vitrinky, kde boli malí mužičkovia a malé koníky, ktoré stávali veľký obelisk. Aký je váš najobľúbenejší exponát v tomto múzeu a prečo? Jauč. Mne sa páčili poťaky, auta a tiež jauč. Jauč. Tak, môj najobľúbenejší exponát bol Kirovsko, a pretože bol taký zaujímavý a chcela by som to aj vyskúšať, keby sme mali viacej času sa tam tak točiť. Thank you.
Aký bol pre vás najzaujímavejší exponát a prečo? Leonardo DiCaprio, pretože skvelo hrá a bolo pekné si ho pozrieť aspoň tak. Nie Johnny Depp, lebo je to úžasný herec tiež a proste rada by som sa s tým spoznačil. Ale môžete tiež počuť, že môžem ho Boho milovať. Čo sa ti vianočné trhy vo Viedni? Tak atmosféra je pekná, výzdova tiež krásna, ale jedna vec mi tu strašne vadí. Všade tu je sladké a ozdoby, ale nikde žiadne meso. Žiadna cigánska. Jediné meso, ktoré tu bolo, boli hot dogy za 5 euro. Nakoniec som si s kamarátom Šaním, ktorý sa tu niekde za mnou skrýva, dal tento veľký zemiak, ktorý stal 7 euro. Čo si myslíte o vianočných trhoch Viedni? Je to príjemná atmosféra, aj keď do nás vražajú ľudia a kradú na peniaze. Ale ináč je to super a majú dobré jedlo. Je to v pohode.